Dobre. S IP iba budú sa do Unibike montovať super počítače. Tak ako sa vyvíjal mobil, že pri prvopočiatku, keď sa objavili mobily, tak sa mobily využívali na 100% na telefonovanie. Že? Samozrejme, tá doba pokročila, teraz s mobilom aj občas telefonujeme. Využívame ten mobil na všetko iné, len nie na telefonovanie. Fotíme, SMS-ky, Skype, maily a tak ďalej, internet, rôzne aplikácie. A takto si predstavte vývoj aj spoločnosti Skyway, akoľko v Ruskej akadémii vied už teraz bežia reálne projekty, ako využiť ten superpočítač napríklad na to, že si sadnete do Unibike-u a ten taký váš osobný asistent, ten Unik, ktorý bude akože v tom Unibike-u, tak na váš príkaz vás oskenuje, zistí zdravotné problémy, zostaví vám nejaký recept s nejakými medikamentami alebo vám zabezpečí konzultáciu s vrchovným odborníkom. A samozrejme jedným z takýchto možností bude aj zacvičiť si v tom Unibike-u na práve tie programy, ktoré by tam mali byť. Bude mať na starosti zostavenie tých programov pán Adrián Kormeci. Čiže preto bude naozaj veľmi dôležitým článkom v tej propagácii spoločnosti Skyway po svete. Odchádzajú aj so slečnou Ninou Zadrabajovou 25. do Minska, kde už budú natáčať rôzne videá, fotografovania a tak ďalej, aby sme to samozrejme vedeli čím skorej dať celosvetovo ako kampaň, ako tváre spoločnosti, kampane spoločnosti Skyway. Čiže toľko to na úvod. Kvôli tejto akcii ja sa ospravedlňujem, som sa nezúčastnil toho telemostu, ktorý bol včera, ale podľa zistených informácií, čo tam odznelo, to vám presne poviem prebehu tejto prezentácie alebo tohto webinára. Takže asi o nič neprídete. Ja by som sa vrátil tým etapám rozvoja projektu a hlavne by som zhrnul v takom jednom bloku, prečo vlastne sa prechádza na 8. etapu a prečo práve v tomto období. Dobre vieme, že činnosť spoločnosti Skyway ako toho celého holdingu je naplánovaných na 15 etap. Tá 15. etapa má končiť v decembri v budúcom roku, čiže v roku 2017. A tam v tej 15. etape je doslova písané, že ako to máte možnosť vidieť, že v tom pláne spoločnosti je, okrem toho, že vykonajú sa kompletne všetky testy, všetky certifikácie, že sa úplne ukončí proces certifikácie toho vysokorýchlostného dopravného systému, a ktorý mimochodom bude mať hodnotu 100 miliónov dolárov. A že tým, že sa predstaví tento rýchlostný systém tým záujemcom, už tým objednávateľom, ktorí vlastne už v týchto dňoch, v tomto čase sa robia rôzne predkontrakty, že sa vyzbiera z tých 5% zálohových platieb zhruba 500 miliónov dolárov, čo znamená, že ten rýchlostný skúšobný komplex v hodnote 100 miliónov dolárov sa zaplatí za prvý mesiac prevádzkovania a prinesie zisk 500%. Ale samozrejme ďalej sa píše aj o tom, že spoločnosť neplánuje žiadne navyšovanie základného imania, čo je veľmi dobrá správa pre nás investorov, ale prechádza na samofinancovanie prostredníctvom objednávok na konkrétne projekty systémov Skyway. Samozrejme, že dojde ku koncu roka 2017, začiatkom roka 2018 zaregistrovanie
holdingu na fondové trhy, tvorba zisku, ako som hovoril, no a samozrejme vyplatenie prvých dividend akcionárom. No a tam už bude možno samozrejme predať akcie za trhovú hodnotu blízke nominálnej hodnote. To blízke nominálnej hodnote, prosím vás, berte tak, že je to vstup na burzu, tieto kotovanie akcií na burzu. A ako sa budú stavať jednotlivé dopravné systémy, ako sa bude rozširovať množstvo tých objednávok, množstvo vystavaných kilometrov, tak tie akcie, hodnota akcií bude rásť. Čiže opatrne s tým predajom. Čiže toto je tá 15. etapa, len aby ste vedeli, že naozaj spoločnosť ide v tom pláne a s tým cieľom, ktoré sa naplánovala ešte začiatkom roku 2014, keď sa začala implementovať prvá etapa. Ale ja som vám prislúbil, že niečo si povieme o tom prechode. Ja tu nemám tú 7. etapu, lebo tá je už za nami. Na 7. etapu sme prechádzali v júli. Samozrejme, tie ciele 7. etapy boli veľmi jednoznačné. Pán Junický veľmi striktne trvá na tom, že prechod na vyššiu etapu rozvoja môže byť len v tom prípade, keď sa splnia všetky podmienky tie predchádzajúce. Aké boli záväzky, aké boli plány na 7. etapu? Samozrejme, tie hlavné úlohy, ktoré bolo potrebné splniť počas 7. etapy, potom, čo vo februári ministerstvo dopravy Ruskej federácie uznalo túto technológiu ako technológiu inovatívnu, odporúčilo ju, aby sa otestovala a po otestovaní doporúčila, aby táto technológia bola implementovaná do transportných systémov Ruskej federácie, čo bol veľmi významný krok, aby spoločnosť ako taká dostala podporu od ruskej vlády, od ruského ministerstva dopravy. O tom je samozrejme dokument, o tom sme veľa rozprávali, dokonca mám ten dokument aj tie najnovšie prezentácii, ktorú zvyknem prezentovať cez týždeň, utorok a vo štvrtok, alebo na vystúpeniach, na prezentáciách, ktoré robím aj takto ešte mimo týchto webinárov. To bol veľmi, veľmi dôležitý fakt. A ďalším faktom bolo, aby spoločnosť bola uznaná medzinárodne, a to sa stalo tým, že sa otvorila, zaregistrovala dcérska spoločnosť Austrálie, Skyway Transport Austrália, kde dobre vieme, že generálnym riaditeľom je pán Rod Hook, bývalý minister dopravy Austrálie, a práve on má na starosti proste rozvoj tejto technológie Austrálii, oštartovanie prvého projektu. Mimochodom, ten prvý projekt bude výstavba trasy z meste Adelaide, z Univerzity Flinders po železničnú stanicu. Momentálne, aby boli zabezpečené tie podmienky v Austrálii, ktoré sú striktne stanovené pre spoločnosti, ktoré sa rozvíjajú formou craft investmentu, čiže tým mikroinvestovaním. Mimochodom, formou craft investmentu sa v Európe postavili veľmi dôležité stavby. Týmto systémom, týmto mikroinvestovaním funguje niekoľko podnikov v Nemecku. Napríklad my sme sa stretli, ja vám teraz nepoviem presne názov tej spoločnosti, ale to spoločnosť, ktorá vyvíja lokomotívy, vlakové súpravy, pán Kiričenko, ak si pozriete v novostiach správy, tak práve robila s touto spoločnosťou, on robil s touto spoločnosťou reportáž, kde riaditeľ spoločnosti hovorí, že tiež rozvíjajú svoju technológiu na základe crowd investmentu, čiže na základe mikroinvestovania, že postupne tým ľuďom, ktorí investujú do toho vývoja, do toho rozvoja tých lokomotív, tak samozrejme tí ľudia dostávajú podiely tej nemeckej spoločnosti. Napríklad v Európe velikánska stavba sa týmto spôsobom postavila aj kanál, ktorý tunel spája Európu vlastne s Anglickom, čiže s Francúzska pod morom. Tá stavba tiež bola urobená craft investmentom, čiže nebojte sa povedať klientom, že sa to tu deje, lebo to je legálny spôsob. Ja sa vrátim k tej Austrálii. Práve Austrálii je striktne stanovené, že spoločnosť až po dvoch rokoch
môže registrovať ľudí do systému. To znamená, že najprv sa musí predstaviť technológia a z toho dôvodu sa už pri meste Adelaide stavia skúšobný poligón, ktorý bude hotový v júli budúci rok. Mimochodom sa chystá cesta takých veľmi vážnych investorov v novembri do Austrálie. A ako sa demonstruje technológia, tak po demonstrácii technológie sa môžu proste ľudia zúčastniť tohto projektu. Čiže preto Austrálii napríklad tie legálne registrácie ešte nie sú povolené, ale až potom, keď sa ukončí demonstrácia technológie, čo bude, ako som hovoril, júl budúci rok. No a hneď na to začne výstavba tej trasy z tej Univerzity Flinders po železničnú stanicu, ktorá bude pripravovať väčšinu študentov, nakoľko na tomto inštitúte na tejto univerzite študuje viac ako 25 tisíc študentov. Samozrejme, pán Rudhuk pripravuje ďalšie projekty s ťažobnými spoločnosťami, budú to nákladné projekty, budú to projekty na spájanie miest, tam, kde je taká nízka osídlenosť. Vieme, že v Austrálii sú miesta, kde žije zo pár ľudí, že to samozrejme veľký kontinent a je tam priestoru veľa a žije tam veľmi málo ľudí. Takže to boli niektoré veci. Samozrejme, medzi tie ďalšie ciele boli, aby sa vyhotovil funkčný prototyp unibajku Unibus. A to vieme, že sa urobil, že sa vyhotovili, lebo sme ich mali na výstave InnoTrans v Berlíne, kde sme ako jediná spoločnosť predstavili jediná spoločnosť, ktorá išla tam, ktorá propagovala inovatívne technológie. Sme tam mali aj funkčné výrobky. Tu máte možnosť vidieť ten unibike, o ktorom som hovoril, krásne ručne šité sedanky, v strede ten pedálový systém, vidieť ho tam taká tá čierna skrinka, vybavený komplet, dva displeje, nastaviť sa môžu, teplota, samozrejme, hudba, klimatizácia, výber trasy, rôzne veci. No a súčasťou, predstavte si, že súčasťou tohto unibajku bude ten super počítač, o ktorom som hovoril. Vy si to jedno sadnete, ten systém vás oskenuje, zistí vám problémy, aké máte. On bude vedieť, že máte rád vôňu fialiek alebo vôňu ruží, tak vám tam pustí esenciu ruží, zatvoríte sa a budete mať osobnú zatvorený pracovný priestor, kde si môžete učiť napríklad angličtinu, francúzštinu, španielčinu, ten unique hologram v Inde, 3D forme vás naučí, budete si musieť dať rôzne informácie a tak ďalej. Čiže začne to tak, ako s tými mobilmi, že bude sa tento unibike používať na cestovanie. Ale postupne tam budeme tráviť viac času, aby sme boli zdraví, aby sme boli vzdelaní, aby sme mohli pracovať nerušene, aby sme boli proste trošku namakaní. Preto tá tvár Adriana v kampani, keď budete sedieť v unibike a budete cvičiť, tak budete vyzerať ako on. Čiže a postupom čase budeme v ňom sedieť, budeme sa, ako som hovoril, učiť sa, liečiť sa, dobre sa cítiť, pracovať, občas sa aj prevezieme. Ako s tým mobilom. Čiže tie plány spoločnosti SkyWay, preto pán Junický hovorí, že keď sme sa pýtali, že či sa nebojí okopírovania týchto systémov, hovorí, že nie. Lebo keď niektorý typ model, dajme tomu Číňania, okopírujú, už dávno budeme mať nový model a celkom s odlišnými parametrami vlastnosťami. Čiže toľko to k tým unibajkom, vidíte, tu bol unibus, tiež krásny znútra, s displejom a tak ďalej, toto sú funkčné modely 1:10. No samozrejme, ako som už spomínal viackrát, pán Rudhuk, predstavte si, je to, myslím, 65 alebo 67 ročný človek a keď som ho požiadal, že ráno o 8 vo štvrtok máme konferenciu, to bola konferencia len pre Slovákov a Čechov,
že či by neprišiel, of course, samozrejme, o pol osmej už bol, dali sme si jeden gruzínsky koňačík a predstavil kompletne celý projekt, ktorý sa týka Austrálie. Bola tá veľmi zaujímavá prezentácia. Samozrejme, pán Bapurín vystúpil, pán Suchodojev, no tu je celá grupa tých ľudí, ktorá sa tej konferencii zúčastnila. Samozrejme, že spoločnosť KIVE čakala úspech na tejto výstave, ale to, čo sa dialo, prečilo všetky očakávania. Teraz sa dokončujú zmluvy. Pán Bapurín práve pondelok sa vrátil z Indie, kde sa stretol s ministrom dopravy Indie. India enormný záujem prejavila o tieto dopravné systémy. Ďalej je veľký záujem na Filipínach, nakoľko štátna delegácia navštívila náš stánok na Inotranse a prehodnocuje teraz rozhodnutie, nakoľko Manile a v ďalších niektorých mestách chceli postaviť metro, trošku s obavami, lebo je tam často zemetrasenie a tak ďalej. A keď zbadali túto technológiu, tak minister dopravy Filipín jednoznačne povedal, že je to ideálna technológia na pospájanie tých veľa ostrovov, z ktorých samozrejme tie Filipíny pozostávajú. Zlý zvuk, hodne to praská. V čom je problém? Ja tu mám dobrý signál, aj mi signalizuje stupnica, že zvuk mám dobrý. Nefunguje zvuk, prečo? No, fungovať by mal, ja tu mám podľa tohto, čo tu vidím pred sebou, všetko v poriadku. Praská to. Dám to trošku nižšie, skúsime, že trošku uberiem. A dajte mi naspäť spätnú väzbu, či to bude lepšie. Ja som trošku ubral teraz zo zvuku. Lepšie teraz OK. Tak dúfajme, že to už bude dobre. Dobre, fajn, OK, teraz je to v poriadku, super, teraz, dobre. Takže vidíte, že počas tej 7. etapy bolo potrebné naozaj splniť veľa vecí, veľa úloh. Nehovorím o rozpracovaní technológie, rozpracovaní projektov. Bolo toho veľmi veľa. No a teraz nastupuje, hovorí sa, že 7. je šťastné číslo a teraz nastupuje 8. etapa, 8. sa hovorí o nekonečne, že? Tu máte možnosť vidieť, ako tie diskonty by mali zhruba dole. Je to rôzne. Ja keď prejdem potom tým diskontom, ja vám vysvetlím, prečo je ten pokles rôzny. Samozrejme, hlavným plánom alebo hlavným cieľom tej 8. etape je, aby sa začal ten certifikačný proces. Ten certifikačný proces, prosím vás, neberte ako jednoznačnú alebo takú jednorázovú záležitosť. Tá certifikácia nie je ľahká a bude sa robiť postupne. Čiže v tejto 8. etape sa dokončí pracovná dokumentácia na ten mestský skúšobný komplex. Len tá orientačná cena len toho materiálu vypracovaného, je to 500 miliónov US dolárov. Čiže videli sa v tejto etape, čiže aby ste len boli v obraze, o akých sumách tu hovoríme, keď hovoríme, že či spoločnosť bude zisková a či to vyjde a tak ďalej. Pozrite sa, všetko to, čo bolo naplánované v minulosti, od prvej po 7. etapu sa splnilo. A garanta máme pána Junického. Pán Junický nepustí proste toto z rúk a teraz máme možnosť aj vidieť alebo cítiť to, že prečo bolo dôležité, aby si on ponechal majoritu, aby nenechal pri tých rokovaniach, keď sa vlastne rokovalo o tom, že akou formou sa bude financovať ako technopark, že tí záujemcovia boli, chceli aj vyfinancovať výstavbu, lenže za podmienky, že by mali byť majoritnými vlastníkmi a teraz sa prejavuje vlastne tá skutočnosť, že aká tá prezieravosť pána Junického bola v minulosti, keď povedal aj napriek tomu, že to mohol urobiť, že proste
hlavná vec, že sa vyfinanční, že sa postaví, že? A on to predsa riskoval, povedal nie a ideme to vyfinancovať Kraft Investmentom a veril tomu, že sa to podarí. Prečo by sa nepodarili tie ďalšie etapy od 8. až po tú 15., keď všetko zatiaľ ide tak ako má byť. Čiže, ako som hovoril, momentálne sa už v týchto dňoch bude diať to, že sa videli k tomu mestskému komplexu Skyway Technológie 50 konštruktérov plus obslužný personál, ktorý sa bude zaoberať len mestským dopravným systémom. To sú unibajky a unibusy. Oni nebudú mať iné na starosti, len namontovať, proste spojazniť, urobiť všetky inžinierské siete, tak urobiť ten skúšobný poligón pre mestskú dopravu a pre unibajky, aby to fungovalo. 50 konštruktérov. Čiže rozpadnú sa dokumenty alebo projekty tak, aby sa to mohlo robiť na kľúč. Keď si niekto objedná túto technológiu, dostane to so všetkým ako na kľúč, samozrejme to bude všetko zabezpečené. Tu zase vidíme, že není to len taká jednoznačná, jednoduchá, nejaká, by som povedal, taká technológia, ktorá sa dá hoci kde, hoci kým postaviť. Preto budú pokračovať aj práce na zostavenie a vytvorenie toho vedeckého skúšobného technologického užívateľského zariadenia výbavy potrebných na skúšobno priemyselné práce a certifikácie. Čiže tu vidíme tú prepojenosť s tým výskumným inštitútom ruských vied, neviem presne ten názov v Moskve, toho inštitútu, možno, že niekto z vás vie, tak mi to napíše do chatu. Je tam veľmi úzká spolupráca, vlastne tu je zábezpeka, že ten rozvoj tejto technológie stále pôjde dopredu. No a už teraz, ako som hovoril, že pán Viktor, už aj mi mena vypadávajú, zástupca pána Junického, sa vrátil z jednania z Indie. Babulín, Božko, ďakujem. Vidíš, že nie je celkom všetko so mnou v poriadku dnes. Pán Babulín sa vrátil z rokovania v Indii. A takéto, oni sú, pán Suchodaje bol vo Fínsku, pán Sergej Sibiriakov bol v Norsku. Teraz zase pán Sibiriakov ide do Španielska, rokova s bankármi, potom má cestu, keď sa vracia domov, sa zastaviť v Nemecku, ide do Deutsche Banku. Možno, že aj Deutsche Bank zakradíme, Boh vie, že? Takže v tom Španielsku bude rokovať na Malorke s tými podnikateľmi, s bankármi a tak ďalej. Takže títo páni sú momentálne na roztrhnutie a to viacej si ceníme, že keď máme konferenciu na Slovensku, tak si nájdú čas a velice radi prídu medzi nás. Čiže, aby som to skrátil, tie hlavné ciele tej 8. etapy, už aj s tými zniženými diskontmi, je tam niekde 15%, niekde 20%, niekde 22%, hovoril som, že k tomu sa ešte vrátim, že kvôli čomu. Takže ten hlavný cieľ je spustiť certifikáciu mestskej dopravy. Očakávame prechod na 9. etapu, možno už koncom roka, ale skôr si myslím, že tie presnejšie informácie budem mať budúci týždeň, nakoľko štvrtok 20. októbra odchádzame na medzinárodnú konferenciu európskych regionálnych lídrov do Rigi. A vrátime sa 24., myslím, to je pondelok. No a my, čo máme naplánované, tak 31. októbra bude porada vedúcich skupín, kde sa zúčastnia všetci kolegovia, ktorí sú minimálne na stupni master. Je nás už dosť. To bude 31. No a 5. 6.
novembra nás čaká ďalšia konferencia. Nás čaká ďalšia konferencia. Práve mi pán Suchota je volá, tak neviem, či nevie, či nemám teraz webinár. 5. 6. novembra konferencia spoločnosti Skyway Capital, ktorá sa bude konať v hoteli Bellevue v Novom Smokovci, v Tatrách. Čiže pripravte sa, bude to veľmi silná konferencia. No a potom na január sa pripravuje Sankt Peterburg, myslím okolo 20. januára by sa malo ísť. No a predpokladám, že po tejto konferencii, ktorá sa uskutoční v Sankt Peterburgu, tam už bude konkrétne reč o tom, kedy bude prechod na tú 9. etapu. Čiže ja tak predpokladám, že niekedy koncom januára. Preto je dôležité teraz mať naozaj dostatok podielov nakúpených aj pre tých ľudí, ktorí majú otvorené balíky. Ľudne si otvorte ďalší balík. O tom ešte budem hovoriť, prečo je to teraz veľmi dôležité. Čiže myslím si, že stačí k tejto 8. etape. Ja som už rozposielal tieto etapy, keď niekto ešte má záujem, napíšte mi do mailu. Môžem samozrejme odposlať, nie je problém. Dôležité je, že spoločnosť robí to, čo aj hovorilo, že tie veci sa naozaj... Viete, ono to nebolo ľahké. Pred 2 rokmi sa rozprávalo, že niekedy proste bude aj vybudovaný ako technopark, že niekedy budeme mať aj funkčnú technológiu, niekedy pôjdeme aj na nejakú medzinárodnú výstavu, niekedy zahájime aj certifikačný proces technológie. Už teraz môžeme hovoriť, že ekotechnopark sa dobudováva v týchto dňoch, v týchto týždňoch, že sa zahaňuje certifikačný proces. Na výstave celosvetovej sme boli s funkčnými modelmi. Máme smluvných partnerov. V závode v Minsku sa vyrábajú už tieto systémy, vyrábajú sa kolejnice, vyrábajú sa podporné systémy. My máme tiež nejaké rokovania s pánom Junickým. Možno takýto dopravný systém budeme vyrábať aj na Slovensku. Čas ukáže. Čiže naozaj všetko ide tak, ako to bolo naplánované. Čiže z tohto hľadiska už tá situácia je úplne iná ako pred tými 2 rokmi, keď sa kupovali podiely s diskontom 1:2000. Lebo to bol super rizikový projekt. Nebola technológia doriešená, neboli skúšky, testy, nemohli sa prevádzať, nakoľko viete dobre, že ten poligón Ezerák sa rozpálil a odpratali ho, doteraz sa nevie, kde ho odpratali, na čí príkaz sa rozpálil. Čiže boli tu určité ťažkosti, ale už teraz v porovnaní s tým obdobím spred 2 rokov to je nebo a zem. Respektíve nebo a peklo, že? Však niekedy na zemi je viac pekla ako neba. Takže máme technológiu, máme ekotechnopark, zahaňuje sa certifikácia a prichádzajú veľkí investori, čo je veľmi dôležité, že už ten projekt je naozaj uverenia schopný. Že už to riziko je o mnoho menšie. Samozrejme, že do budúcna, keby som povedal, že na 100% všetko vyjde, tak ako naplánovaný by som klamal. Že to neexistuje na svete 100% projekt. Neexistuje. Keby existovalo, tak by nebol prebytok peňazí vo svete. A ten prebytok peňazí je ohromný. Lebo tých projektov je síce veľa, ale nie sú reálne. Sú veľmi pochybovačné a sú pochybné a sú veľmi, veľmi s vysokým rizikom. Napriek tomu, aj keď tu, samozrejme, že nejaké to maličké riziko stále je, ale máme kde skúšať, máme kde namontovať technológiu, máme medzinárodné uznanie, máme vnútroštátne štátne uznanie, čiže všetky predpoklady na rozvoj. Čiže poďme sa teraz pozrieť na tú zmenu diskontov, respektíve ako to bude vyzerať. Ja to budem tak postupne aj komentovať. Máme tu tie klasické balíky Start, Senior, Stabilný, Business. Tam vidíte, že nie je to jednoznačne, niekde je ten diskont ani nie 20%, zmena myslím, dole niekde je to okolo tých 20%. V podstate to súhlasí s tým, čo je písané aj v
v tých etapách, že pre 8. etapu ten priemerný diskont bude zhruba 1:250. Teraz by mali v tej 7. etape taký priemer 1:300. Ale vidíte, že za to ten pokles akcií je, pokles počtu akcií podielov tam je. Čiže je potrebné ešte do zajtra naozaj využiť všetko, čo sa dá. Ja som tiež dneska chcel ležať a od rána pracujem. Ešte zajtra ma čaká veľmi tvrdý deň, nakoľko od rána mám stretnutia v Bratislave. Potom ešte večer webinár. Aruba Business Centre o 18. hodine. Nezabudnite, je to posledný webinár. Keď ešte po skončení webinára bude nejaké 2 hodinky, budú k dispozícii, aby sa ľudia mohli registrovať, kúpiť si niektorý z tých programov. Napríklad ten 200-dolárový balík, vidíte, že mať 549 tisíc podielov alebo 378 je asi trošku rozdiel. Takže je potrebné využiť ešte ten potenciál, ktorý vo vás je. Ja viem, že každý unavený. Tento týždeň bol veľmi hektický pre viacerých z nás, ale ešte ten zajtrajšok vydržme a potom si trošku radšej naplánujme nejaký oddych. V tých splátkových programoch máme jeden nový balík, nový program, je to dvojmesačný, myslím si, že veľmi výhodný. Je to na splátku 2x po 300 dolárov, klient získava 75 tisíc akcií, ale pokiaľ urobí dvojitú splátku, tak ako sme zvyknutí do 24 hodín, čiže splatí celý tento balík, 300 plus 300, čiže zaplatí naraz treba 600 dolárov, tak sa mu pripíšu ešte 24 tisíc akcií, čiže spolu má 99 tisíc akcií. V porovnaní s tým diskontom, ktoré sú ešte teraz platné do zajtraška do 22.55, nepomýlite si hodiny. Tam, čo nám meria čas na stránke, tam pre nás platí o hodinu menej, nakoľko je to moskovský čas. Čiže u nás ešte o 11. zajtra bude hodina k dispozícii, ale vlastne pre nás to už padne. Čiže nespoliajte sa presne na tú časomieru. Prepáčte. Rozumiete, myslím si, k tomuto balíku? Nie je to nič zvláštne, je to nový balík, nový program, dvojmesačný. Dajte mi plusky do chatu, že rozumiete, môžeme ísť ďalej. Dobre, Jožko, ďakujem. Všetko jasné. Máme tu ďalšie splátkové balíky na 10 mesiacov. Tu vidíte tie diskonty. Niekde padli viac, niekde menej. Nakoľko ten 500-dolárový balík je veľmi populárny medzi týmito splátkovými balíkmi, tak tam ten diskont až tak rapidný nie je. Tam sa prichádza o 200 tisíc akcií, ale ešte stále je to nad milión, že pokiaľ sa splatí tá 500-dolárová splátka na 10 mesiacov, čiže spolu tých 5 tisíc dolárov. U tej tisícky tam už 450, 500, 600 tisíc akcií je rozdiel, čiže je to už markantnejšie. Pri 2500 dolárovom tam tiež 1 375 tisíc. Tiež to dosť dáva, čiže preto je potrebné naozaj využiť tie možnosti, ktoré ešte sú do zajtra. Pri tom 5000 dolárovom sú to tiež skoro 2 milióny akcií, 1 750 000 akcií rozdiel, ale väčšinou sa využívajú z týchto splátkových ten 500-dolárový a 1000-dolárový za mesiac. Čiže tu tiež, pokiaľ máte takýchto záujemcov, treba to využiť. Máme tu jednorázové platby, čiže tá 5000-dolárovka, nakoľko je veľmi populárna a gro tých jednorázových platieb je cez tento balík, cez týchto 5000 dolárov, tak vidíte, že tam je pokles diskontu o 40, čiže z 280 na 240.
Ale napríklad pri 10 tisícovom balíku tam je už ten pokles, myslím, 60. Že? Takže tam sú už tie poklesy naozaj väčšie. Aj pri tých 25 tisíc dolárovom vklade z 330 na 275, na pri tých 50 dolárovom z 335 na 290. Je to rôzne. Vieme, že pri týchto jednorazových programoch samozrejme tam je možnosť potom vysadiť strom, tak ako sme to robili aj v apríli, keď sme boli v ekotechnoparku. Preto sú tam tie konáriky s tými lístočkami. Ovocné stromy sa vysádzajú v ekotechnoparku, bude to prinášať samozrejme aj užitok, však predstavte si, je to 35 hektárový pozemok, čiže tie dopravné systémy sa budú pohybovať normálne nad záhradou, nad sadom ovocných stromkov. Myslím si, že tu tiež nie je čo špekulovať, je to jasné. Tento detský, študentský, ja som tu nechal len momentálne tie ešte parametre, ktoré to má, nakoľko nedokázal som odkopírovať tie nové, bol to nejak zvláštne poskladaný ten obrázok, ale tu je tiež okolo 20% pokles. Ale čo je dôležité, sú veľmi výhodné nové splátkové programy Multiplikátor. Pokúsim sa vám to vysvetliť a prečo som hovoril aj to, že si otvorte ešte nové balíky, lebo tieto splátkové balíky, splátkové programy sú veľmi výhodné vtedy, keď už máte dostatočný počet akcií. Napríklad, keď si otvoríte napríklad utorok, tento niektorý z týchto programov, napríklad ten multiplikátor 500 dolárovú splátku mesačne, po splatení, samozrejme, tu sa dá splatiť aj skôr ako za tých 10 mesiacov, sa vám napočítava 1 milión 150 tisíc akcií. Je to s diskontom 1:230, čiže v 8 etape veľmi výhodný diskont. Týchto 1 milión 150 tisíc akcií sa vám pripočíta k tomu množstvu akcií, ktoré už máte. Musíte ich mať odsúhlasené. To znamená, že už dokončené, pripísané, že ste vlastníkom tých akcií. Certifikát nemusíte mať ešte doma. To nie je podmienka, lebo to nejaký čas trvá, ale podmienka je, že už musíte ich mať vo svojom vlastníctve. To znamená, že už ich máte pripísané na svojej stránke, tam, kde je tá hviezdička, že ich vlastníte. Nie, že sú rezervované. Netýka sa to rezervovaných, len vlastnených. Čiže týchto 1 150 000 sa pripočíta tomu počtu, ktoré už vlastníte. A tomuto celkovému počtu sa pripočíta ešte 3%. Čiže keď máte 1 000 000 akcií, alebo 10 miliónov akcií, pripočíta sa k týmto 10 miliónom plus 1 milión 150 z tohto balíka. Čiže budete mať spolu 11 miliónov 150 tisíc akcií. A tu sa vám pridá ešte 3%. To znamená nejakých 400 tisíc, myslím, plus minus. Rozumieme? Dajte mi plusky alebo OK, či rozumiete. Dobre, Zenobia, som rád, Stenko. Samozrejme, keď dosiahnete tieto 3%, nemôžete už mať napríklad tak, že otvoríte si 100 dolárový, 3% z celkového počtu akcií plus 3%, áno. Áno, pán inžinier, plus 3%. Môže sa dosiahnuť maximálne 3%. To znamená, že keď si najprv otvoríte 100 dolárový balík a ten dokončíte s diskontom 140, k tomu počtu akcií, ktoré vlastníte, sa pripočíta 140 tisíc akcií, celkovému počtu akcií sa vám pridá 1%. A potom by ste otvorili ten 500 dolárový, dokončíte splátky, pripočíta sa vám celkovému počtu opäť 1 milión 150 tisíc
ale už len 2%. Čiže neexperimentujte, že môžete získať aj 6%. Nemôžete. Maximálne môžete získať 3%. Preto je výhodné otvoriť ten posledný, ten s 500 dolárovou splátkou. Získavate 1 milión 150 tisíc akcií, ktoré sa pripočítavajú k vášmu celkovému počtu akcií. A zo všetkého, ku všetkému sa vám pripočítajú 3% akcií. Čiže maximálne môžete získať 3%. Je to jasné? Áno, nie? Dobre. Poďme ďalej. Máme tu balík Inotrans, zmenený, ako bol doteraz. Sú tu tri splátky. Vieme, že Inotrans je vlastne jednorázový, jednorázová platba, kde tie splátky sú ako oddelené, lebo keď zaplatíte prvú tisícku, tak sa vám z tej prvej tisícky, z tých akcií 150 tisíc, urobí aj certifikát, máte tu zavreté. Pri splátke druhej tisícky máte 200 tisíc akcií, zasta splátky uzavretá, čiže máte zvlášť certifikát. Pri tretej splátke dostávate 250 tisíc akcií, zase je to uzavreté, máte osobitne certifikát. Ale to je podmienka v 8. etape, že tá ďalšia splátka musí byť v priebehu jedného mesiaca. To znamená, že prvých 1000 dolárov zaplatíte ešte v októbri, druhých 1000 musí byť zaplatený, druhá splátka musí byť zaplatená maximálne do 30. novembra a tretia tisícka musí byť zaplatená maximálne do 31. decembra. Čiže nemôžete tak, že teraz si dám jednu splátku v októbri a potom druhú chcem dať v decembri. Nie. Musí tam byť po mesiaci. Alebo skôr, samozrejme. A tu sa dostáva ešte, títo klienti dostávajú darček, nie je to minca, ako sa dostávalo predtým, ale nejaký taký suvenír, presne neviem aký, ale niečo sa dostáva. No samozrejme sa znižujú diskonty aj pre už aktívnych klientov, ktorí majú možnosť nakúpiť tieto balíky z bonusového konta, ale to sú jednorázové platby. Ale zase vidíte napríklad za tých 1800 dolárov je tam veľmi slušný diskont 231 a za 1800 dolárov získávate 415 800 akcií. Ľudovít Hercog, takže 10 miliónov plus 1,15 miliónov a počíta sa 3% z 11. Áno, áno, čiže napočítava sa počet akcií z toho balíka, ktorý ste splatil. Napríklad, keď som hovoril o tých 500 dolárovej splátke, čiže keď máte 10 miliónov akcií, k tomu sa pripočíta týchto 1 milión 150 tisíc akcií a k tomu sa ešte pripočítajú z toho množstva 3%. Rozumeno? Myslím, že áno. Samozrejme, budeme s tým pracovať, budeme vidieť. Tuto je tabuľka možnosti nákupov jednorázových z akciového účtu. Ináč pripomienka, nezabudnite si vyprázdniť akciové účty. Pokiaľ tam máte nad 500 dolárov, tak si to vyprázdnite, lebo vidíte, že napríklad 7. etapa, aká napríklad diskont, kde bol 36, v 8. etape je diskont 30, pri 1000 dolárov, keď tam máte, tam je diskont momentálne 180, pardon. Keď máte 300 dolárov alebo 200 dolárov na účte, teraz ešte môžete nakúpiť s diskontom 1:100 akcie, v 8. etape 1:90. Keď máte 1000 dolárov na akciovom účte, teraz máte možnosť ho vyprázdniť s diskontom 1:180, 8. etape 1:150. Ak tam máte 1000 dolárov alebo 5000 dolárov, 10 000 dolárov, vidíte tu,
tie diskonty už trošku rapidnejšie klesajú. Samozrejme, pokiaľ vám tam chýbajú nejaké, napríklad máte 950 dolárov na tom akciovom účte a vy to máte možnosť teraz vyplazniť na diskont 180, tak si 50 dolárov môžete doložiť z bonusového účtu alebo z hlavného účtu. Môžete to skombinovať. Je to jasné? Čiže toto sú nové pravidlá pre 8. etapu. Takže ešte máme jeden deň, aj nejaké 4-5 hodín. Využijeme to. Ja tiež ešte idem teraz porobiť nejaké platby, otvorím si nejaké balíky pre seba aj pre manželku. Práve kvôli tomu, že plánujem si otvoriť ten multiplikátor, potom už keď to v 8. etape, keď ešte bude v 8. etape možnosť, aby som mal dovtedy čím viacero akcií, lebo kým to splatím, tak samozrejme ešte mi tie akcie z tých programov, ktoré mám teraz otvorené, nabehnú. A ja si myslím, že úplne stačí z týchto informácií. Vieme, čo nás čaká. Veľmi dôležité je, do konca tohto roka naozaj vyšla informácia, že tí klienti, ktorí so svojimi investíciami, svojimi vkladmi pomohli spoločnosti pri budovaní ekotechnoparku a teraz pri tom, aby sa tá technológia mohla implementovať. Mimochodom, cena tej mestskej dopravy je 25 miliónov dolárov, cena nákladnej dopravy je 50 miliónov dolárov a cena vysokorýchlostnej dopravy je 100 miliónov dolárov. To myslím technológie, že? A tieto veci budú pokryté práve z tých predobjednávok zo zaplatení zálohových platieb v sume 5% z celkového projektu od objednávateľov. No a my sa máme teraz možnosť zúčastniť toho, že pomôžeme spoločnosti, aby to na začiatok mohla vykryť tú výrobu aj tej technologickej časti. No a aj podľa slov pána Junického, tí klienti, ktorí sa registrujú do konca tohto roka, budú uprednostnení a budú zvýhodnení pri investovaní do už adresných projektov, ktoré v budúci rok sa začnú implementovať. Čiže naozaj nekončí život po pondelku. Po pondelku nasleduje utorok, normálny pracovný deň pre väčšinu ľudí, u nás tiež tu. Čiže život pokračuje ďalej. Napadla mi jedna myšlienka, že to, čo teraz tí naši klienti, ktorým sme povedali túto možnosť, že získajú možno a niekedy sa veľmi ťažko rozhodujú pri nákupoch, lebo naozaj tie možnosti sú tu veľmi vysoké, keď hovoríme o kapitalizácii akcií 1000% na budúci rok. Samozrejme, že je to viac ako reálne, lebo už len od roku 2014, keď začal ten crowd investment, hodnota akcií stúpla 20-násobne. A keď hovoríme, že za 1 dolár môžeš získať 300 dolárov pri diskonte 1:300, tak veľa ľudí krúti hlavami a je to také neuveriteľné, že? A budete vidieť, a pamätajte na moje slova, akciový bonus je stále 7,5%. Dobrá otázka, Milan. Akciový bonus podľa prvých informácií, ktoré boli na utorok na webinári regionálnych lídrov, bolo to, že by sa mal znížiť tiež na štvrtinu, ale ešte spoločnosť uvažuje, respektíve každú zmenu musí schváliť pán Junický. A bola reč aj o tom, že by sa ten akciový bonus diferencoval podľa toho, kto na akom stupni, na akej pozícii je v rámci kariéry. Takže teraz neviem na túto otázku dať odpoveď,
Ale určite utorok, keď budeme mať, ak to dovtedy nezistím, ale utorok najneskôr, keď budeme mať webinár s Irinou Volkovou, tak tie informácie budú. Koniec koncov to budeme vidieť hneď zajtra, už keď budú nabiehať bonusy po 23. hodine, že koľko nabieha na akciový účet. Ale správna otázka. A čo som chcel hovoriť? Dokončím tú myšlienku, lebo mne sa stalo veľakrát, keď rozprávam s takými váženými ľuďmi, tak povedia, a to je nereálne. To, kto by nám dal za 1 dolár 300 dolárov? A teraz si predstavte, že dosť ľudí takto váha. Dosť ľudí neinvestuje teraz do tohto biznisu. Ale keď budú postupne tie diskonty klesať, bude to stále viac uveriteľné. Že keď to bude diskont, keď diskont bude 1 ku 100, bude 1 ku 75, 1 ku 50, už to nebude rozprávka, ako sa to zdá veľa ľuďom teraz. Ale už to budú reálne veci, ktoré možno sa aj uskutočnia podľa nich. Takže možno, že teraz prichádzame o nejaký počet klientov, ktorí tomu neveria a predá sa menej programov, o to viacej sa bude predávať do budúcna, budú sa ľahšie predávať programy, predá sa viacej, v menšom objeme, ale ten počet to vyváži. Takže samozrejme, ako som hovoril, život nekončí. Predtým boli diskonty 1 ku 2000, my sme sa vtedy toho nezúčastnili, neboli sme spolupracovníci spoločnosti. Teraz bol diskont v priemere 1 ku 300, teraz bude priemer 1 ku 200 alebo 1 ku 250, prídeme aj k priemeru 1 ku 200, 1 ku 150, stále budeme viac uveriteľní. Takže predá sa toho viacej. Ja by som týmto aj ukončil. Urobte ešte naozaj všetko preto, aby ste si hlavne pre seba pomohli, vašim deťom, vašim vnukom. Otvorte si ešte nové balíky. Ja viem garantovať jednu vec. Pokiaľ reálne spolupracujete a urobíte týždeň aspoň tú minimálnu prácu, tak nemáte sa čoho báť rozmýšľať o tom, že z čoho splatí budúci mesiac tú 200-dolárovú splátku. Lebo keď len minimum urobíte, keď len zaregistrujete dvoch, troch ľudí, tak tí ľudia vám tú vašu splátku zaplatia. Ja som to už nieraz hovoril. Momentálne mám nejakých 17 miliónov podielov, čo sa bude teraz rapídne meniť, už o týždeň, bude tam nejaká 20-ka. Ja som zaplatil z vlastného vrecka 250 dolárov prvú splátku. Všetko ostatné mám zo siete. A to nie som sám. Je nás veľmi veľa. A je veľa ľudí, ktorí nemali na prvú splátku. Zaregistrovali niekoľko klientov pod sebou, ktorí urobili splátky. Oni z tých bonusov začali budovať proste svoje programy a sú veľmi úspešní. Aj v prvej línii mám takých ľudí. Čiže nehážte flintu do žita, pomôžte tým ľuďom, vysvetlite, tu nie sú podmienky, že musíš toľko a toľko, nie sú obhajoby, bonusy sú pripísané okamžite, keď klient pod vami zaplatí, nemusíte obhajovať pozície a tak ďalej. Čiže naozaj ten marketing je dobre postavený, práve vyhovuje klientom, že podporuje proste ten rast. Toľko masterov, ktoré vzniklo v tomto mesiaci, len mojej organizácii, nevzniklo za celý čas od začiatku tej spolupráce s spoločnosťou Skyway Capital. Takže toto je všetko z mojej strany. Pokiaľ máte otázky, napíšte mi do chatu, rád vám na ne zodpoviem. Nemáme certifikát na bonus, máme pouze certifikát na splatený balíček a jak podepsať zmluvu na certifikát. Pokiaľ máte niektorý zo splátkových balíkov, o ktorých som hovoril, to sú tieto, tak tam sa dostávajú dva certifikáty. Je certifikát, napríklad, keď máte za 200 dolárov, dostávate teraz zvlášť certifikát na tých, moment, ja tu mám šípku,
Dostávate zvlášť certifikát na týchto 405 tisíc akcií a dostávate zvlášť certifikát na týchto 144 tisíc akcií. A týchto 144 tisíc akcií máte pripísaný na ten, nie je to akciový účet, pomôžte mi v čete. Je to ten účet, kde ste mali napísaných tých 100 darovaných akcií. A to si musíte odkliknúť, aby sa vám tieto akcie, tieto bonusové akcie prehodili do akcií, ktoré vlastníte. Musíte si ako nakúpiť tie akcie. Čiže nevyplňujete si nič, len proste si kliknite na investovať, idete celkom dole na stránku, tam je modrý riadok a tam si prémiový účet. Ďakujem, Feri. Ďakujem, Pavel. Prémiový účet. Na prémiovom účte máte pripísané tie bonusové akcie. Normálne si kliknete na investovať, nevyplňujete nič, žiadnu peňaženku, žiadnu kartu. Na spodku si ho kliknete kúpiť a vtedy z prémiového účtu sa vám tie bonusové akcie presunú na vaše akcie, ktoré vlastníte a urobí sa vám priamy certifikát. Tú zmluvu odsúhlasujete na konci riadka, tam, kde máte certifikáty. Rozumeno? Pokiaľ nie, napíšte mi do mailu, vieme to zdieľať, napríklad cez Skype. Nemáme certifikát na bonus, máme pouze certifikát na splacený balíček. Často sa objavuje pri platení hláška, vy nemôžete asi zčestviť pakúbku etava paketa s uspolzovaniem osnovnáva ili akcionovná zčeta ili platežných systém. Pri platení kartou alebo pri akom nedá sa dostať ani na osobný kanclík, je to všetko preťažené, ako to bude s kariérou po ukončení certifikácie, bude platiť aj pri konkrétnych projektoch. Samozrejme, s kariérou sa nič nedeje, kto akú kariéru dosiahne teraz, takú kariéru pôjde aj ďalej. K tomu nápisu sa objavuje hláška, to je to pri platení kartou, alebo ako to bolo myslené, Ondrej? Nedá sa dostať ani na osobný kanclík. No, je to dneska, hlavne teraz, pred večerom, hodne preťažené. Ja som celý deň robil cez kanceláriu, išlo to, ale už skúste to z ráno o 4:00, ktorý to bude proste voľné. Je to dosť preťažené. Ja som hovoril dneska aj s pánom Malým, mi spomínal, že za minútu 10 tisíc transakcií. To sa nedá normálne zvládnuť. Certifikácie budú, ako to bude s kariérou, po ukončení certifikácie, bude platiť konkrétne. Áno, bude platiť bonusovým prémiovým OKA. A tým pádom si nový partner nevie nič zakúpiť, aj keď je rozhodnutý, ak chce kúpiť. Takto, Ondrej, pomôžte si jeden druhému. Ja som tento týždeň rozposlal strašne veľa peňazí z mojich účtov, lebo ľudia mali problémy, hlavne v Českej republike. Viem, že tam nemohlo sa s kartou platiť vôbec. Ale je potrebné pomôcť, opýtať sa vrchnej línii, opýtať sa zo spodu ľudí, ktorí majú voľné peniaze, presunúť jeden druhému. Potom vy mu to môžete vrátiť neskôr, respektíve dať na bankový účet, dať mu hotovosť. Proč je certifikát vystavený na Skyway Group? Akoľko sa akcie materské spoločnosti, už ako, ja veľmi rád objasňujem veci, ale sponzori si neplňujú svoje povinnosti a neobjasnia takéto veci novým ľuďom, tak trošku ma to začína štvať. Lebo to sú základné veci, ku ktorým by ten nový človek, ktorý sa zaregistruje, by mal prísť, ale od sponzora. Dobre vieme, že v spoločnosti Skyway tri spoločnosti sa zaoberajú kompletným PR a predajom podielov spoločnosti.
Je to Skyway Invest Group, Skyway Capital, čiže First Skyway First Invest Group a RSV, čo je tretia spoločnosť, ktorá umožňuje priamu investície do technológií. Tieto tri spoločnosti dostávajú medzi ľudí, predávajú podiely spoločnosti Skyway, to Eurasia Rail Skyway System Holdingu, tej materskej spoločnosti. Nakoľko to ide cez tieto spoločnosti, tak v prvom rade sa vytvorí najprv certifikát Skyway Capitalu, čo je First Skyway Invest Group. First Skyway Invest Group je meno SROčky. A Skyway Capital je značka. Čiže First Skyway Invest Group rovná sa Skyway Capital. Vytvorí sa vám tento certifikát, taký modrý. Ako náhle sa uskutoční zápis do registra investorov, tak sa vám na tomto certifikáte urobí červený cancel, že je zrušený, a po podpise toho investičného memoranda, ktorý je na konci toho riadku, kde máte certifikáty, a keď si dáte poslať certifikát originálny domov, tak sa vám vytvorí certifikát Eurasia Rail Skyway spoločnosť. Pán Jarin, je to jasné? Áno, Pavel, prechod je na 8. etapu zajtra 17.10. o 22.55. Čiže po tomto čase už budú nové diskonty. Honza, s kartou nemám problém, ale z ADV cash mi neprišli peníze od 12.10. Pokiaľ vám z ADV cash neprišli peniaze od 12.10., z ADV cash chodia peniaze okamžite. Ak je tam 1-2 dní meškanie, tak už to hlásim. A to máme support. Ja tu pozor, sa mení, je už cez FIO banka. Áno, ADV Cash má celskú spoločnosť v Čechách, ináč myslím, kanceláriu má v Nemecku, ale pokiaľ sú takéto technické problémy, nenechávajte si to o 10 dní, o 15 dní, ale pokiaľ mám nejaký problém, tak sa okamžite informujem, ja vám napíšem mailovú adresu, mailovú adresu supportu, okamžite bombardujte pán Malý zavináč skyway.capital. Nečakajte, prosím vás, 10 dní, že vám v.malý skyway.capital. Mailová adresa na pána Malého, hneď mu to oznámte a on zistí, lebo dá sa vystupovať samozrejme, že kde tie peniaze ostali, či vám odišli za ADV cash, on vám povie, aby ste mu odposlal oskenovaný screen print z ADV cash, po prípade, že vám tie peniaze odišli, alebo print screen z vašej kancelárii, že vám tie peniaze neprišli, ale komunikujte okamžite, nečakajte, že 12. som to poslal dneska 19. nic. ADV cash tie peniaze prechádzajú promptne. Ja využívam ADV cash veľmi často. Ďakujem. Pozor ADV cash, áno, Česká republika. Sú preťažené steny, ako máme robiť? Sú preťažené servery, ako máme robiť? Dnes sme robili ADV cash a prevod bol iný. Priplatení ešte do zajtra je možnosť platiť aj cez SWIFT. Cez SWIFT už neplatíte, cez SWIFT vám to neprejde. Dobrá otázka na ten SWIFT. Prosím vás, zmenila sa banka. Upozorňujem tých klientov, ktorí majú trvalý príkaz banke,
cez SWIFT. Čiže aby im pravidelne k tomu dňu, mesiaci, banka odviedla tú čiastku na spoločnosť Skyway. Zrušte tie trvalé príkazy, urobte si nové trvalé príkazy s novými, s novou bankou. Teraz sa prevody robia cez, myslím, Dubajskú banku. Ja som sa pýtal spoločnosti, prečo táto zmena. Budem mať odpoveď, každému dám vedieť. Cez SWIFT už neprejde. Neexistuje, aby cez SWIFT prešla platba. Ako bude možný prevod akcií už certifikovaných na inú osobu? Všetky prevody akcie na inú osobu sú na základe notárskej zápisnice a poslaním tej notárskej zápisnice do spoločnosti. A spoločnosť na základe tej zápisnice akceptuje. Ondrej, ja som pri platení ešte do zajtra je možnosť platiť. Ja som myslel teraz pri kupovaní nových balíkov. No, nové balíky sa budú môcť kupovať až od utorka, alebo od zajtra od 23. hodiny. Samozrejme, že potom SWIFT budete môcť prevážať. Nemôže byť trvalý príkaz, nakoľko je vždy nové číslo faktúry. To je pravda, ale napriek tomu viem, že niektorí ľudia mi volali, že majú trvalý príkaz v banke. Jak podepsať certifikát? Certifikát sa odsúhlasí od... Aký certifikát sa nepodepisuje. Odsúhlasuje sa investičné memorandum. Kde... Pardon. O certifikát... O poslanie certifikátu si požiadate z tej stránky, kde máte certifikáty. Pokiaľ máte nahratý prvú, druhú stranu občianskeho preukazu, tak sa vám ukáže tam modrým nápisom, že poslať certifikát domov, zaplatíte z niektorého vášho účtu, buď z bonusového účtu, alebo z hlavného účtu $10 a certifikát vám pošlu domov také tmavej čiernej obálke, neprieskytnej. Certifikát sa nepodpisuje. Odsúhlasuje sa investičné memorandum. Ešte sú nejaké otázky? Ja nemyslel som nových balíkov od utorka, ale nových som myslel pre nového klienta ešte dnes, zajtra. No, pokiaľ chcete mať balík s týmto diskontom ešte, ktorý máme v 7. etape, v žiadnom prípade už SWIFT vám neprejde. A to treba 3 dni. A to už nemáme k dispozícii. Čiže pre nových klientov maximálne využite tú možnosť, ktorú som hovoril, že pošlete medzi sebou si peniaze, ktoré máte voľné zdroje na vašich účtoch, to je najrýchlejšie. Alebo ak ide karta, tak kartou. Ja som dneska kartu neskúšal, ale dám si previesť, idem si osobne vyskúšať, teraz keď skončíme, že či funguje, alebo je s ňou nejaký problém. Ešte sú nejaké otázky? Karta ide v pohode, ďakujem. Preto boli nejaké poznámky, že je problém s kartou. Včera karta fungovala. Dobre, tak vám ďakujem všetkým, že ste sa pripojili na dnešný webinár. Nezabudnite, tí, ktorí máte možnosť zajtra ešte mať v Bratislave ľudí, o 18. hodine Aruba Center. Máme nejaké skúsenosti, bude rada, keď mám ich povieť. Pekný podvečer, prosím pána Buďára, aby sa mi ozval. Pekný Ľudmila, prajem krásny večer. Ďakujem. Dobre, v útorok máme samozrejme webinár pre nováčikov o 20. hodine. Slúbil si info o Hyperloope. No, dobre, o Hyperloope. Info o Hyperloope môžete si pozrieť video, ktorý pán
No, už mi to vypadáva, ďakujem. Ale veľmi krátko, dvomi, tromi vetami. Boli sme v stánku Hyperloopu, mali tam Slapundeku, robili také oblúky, premietali videá, dávali ľuďom okuliáre proti klaustrofóbii, že si to môžu vyskúšať. Keď sme sa pýtali, kvôli čomu sú na výstave Innotrans, tak odpoveď bola, že chcú nových investorov, chcú tú technológiu spropagovať, lebo o 2 roky na Innotrans 2018 chcú priniesť prvý model tej technológie. Takže žiadne funkčné výrobky tam neboli. 3 spoločnosti reprezentovali Hyperloop, hovorili vlastne, že toto isté, boli vedľa seba, ale ako hovorím, žiadny výrobok, premietanie videozáznamov, videí, proste futurológia vyšitá ako jedna radosť. Ja sa len teším, že čo uvidím o 2 roky, lebo táto výstava je každé 2 roky v Berlíne. Teším sa, že čo u nich uvidím, ale som o tom teraz na 100% presvedčený, že neuvidím nič. Lebo tá technológia, s tou technológiou do 2 rokov nepohnú. A som hovoril, že medzi spoločnosťami, ktoré propagovali inovatívnu technológiu, tak sme boli jedinou spoločnosťou, ktorá tam mala aj funkčné modely. Pán Patrik, ďakujem. Myslím, tam je s pánom Kiričenkom, už ma napadlo to meno, tá reportáž o Hyperloope. Ináč máme to aj v kancelárii, keď v ruštine máte nastavené stránky, idete do správ, do novosti, tak tam je s Hyperloopom urobené video s pánom Kiričenkom a presne to, čo som hovoril, to tam všetko odznie. Takže toľko to. Ešte raz vám ďakujem, že ste sa pripojili, že ste ma sledovali. Stretávame sa buď v Bratislave zajtra, alebo utorok o 18. hodine v Aruba Business Centre, to Galvanio 7/B. Bude to posledná prezentácia predtým, ako sa zmení diskont. Majte sa pekne.